Hlas je tu preto a je hybnou silou tejto vládnej koalície, je tu preto, aby presadzoval ľavicovú politiku. Toto vo vláde budeme robiť. A tým pádom sa nemusíme stresovať o preferencie, pretože musíme možno aj na tom počas nášho toho ďalšieho vládnutia intenzívnejšie ľuďom hovoriť o tom, že aj tie 13. dôchodky síce majú vďaka vláde, ale bol to Hlas, ktorý ich presadil. Že aj tú energopomoc majú vďaka Hlasu, že aj tá vojna v polícii skončila vďaka Hlasu, aj nelegálna migrácia skončila vďaka Hlasu, ktorý je súčasťou koalície a vďaka Bohu za podporu od našich partnerov Smeru a SNS. Ale sú to výsledky, za ktoré je podpísaný minister vždy za Hlas. My sme sa jasne postavili za to, že naša podmienka byť vo vláde je vtedy, keď bude automaticky hneď, ako to bude možné, ten 13. dôchodok vyplatený. Veď keby sme boli súčasťou vlády, ktorej je PS alebo SAS, tak by sa nám to nikdy nepodarilo ani vyplatiť 13. dôchodky, ani by sme nikdy neukončili vojnu v polícii, ani nezastavili nelegálnu migráciu. Práve preto hovorím, a posledná veta, ja si vážim svojich koaličných partnerov. Aj stranu Smer, aj stranu SNS. Vďaka ním dosahujeme tie výsledky. Ale nech odo mňa nechcú, aby keď sme my urobili kus dobrej roboty, teraz povedali, že my s tým nič nemáme, to je vládna koalícia. Samozrejme, aj oni sa tým môžu píšiť, ale je to vďaka Hlasu, že sú tie 13. dôchodky, že je ukončená nelegálna migrácia, že je energopomoc a že budeme ďalej pre ľudí prinášať opatrenia. Máme také rezorty, ktoré to prirodzene dovolujú. Samozrejme, že potrebujete vždy toho ministra financií. A čaká nás teraz nesmierne ťažké obdobie, kedy si nebudeme môcť dovoliť zvýšovať ten sociálny štandard, ale ako predseda Hlasu robím všetko preto, aby ten súčasný bol zachovaný tak pre mladé rodiny, tak pre pracujúcich, ako aj pre našich dôchodcov. Hovoríme o tom jasne, že budeme ľavicovou stranou, sociálno-demokratickou, že nebudeme sklzať ani do toho, aby sme stavali hrádze, ani nikomu nebudeme ako pán Šimečka hádzať polena pod nohy. My sa budeme sústrediť na človeka. Na to, aby sa mu na Slovensku lepšie žilo od narodenia až po dôstojnú starobu. Preto sme na sneme povedali, že sa ideme teraz pozrieť na pomoc matkám, samoživiteľkám. Veď my o tejto téme hovoríme, že chceme pomôcť matkám vo všeobecnosti, aby sme mali rovnaké dôchodky tie ženy, ktoré vychovali deti, ako tie, ktoré pracovali. Tak sa chceme odlišiť. Iba našou prácou, že chceme priniesť rodinnú kartu, ktorá bude benefitom pre rodiny. Iba tým, že budeme robiť autentickú, sociálno-demokratickú politiku. Toto je naše odlíšenie od Smeru.